Ale tam, kde sa naozaj začali otvárať tie nožnice medzi vývojom na Slovensku vo verejných financiách a v Čechách, boli práve dobré časy po finančnej kríze. Čiže my hovoríme tie roky 2014 až 2019, kedy napríklad Česko vedelo ísť do prebytku, vedelo ten dlh razantne znižovať a my sme znižovali ten dlh len opticky. Čiže na konci tých dobrých časov Češi vedeli prinavrátiť dlh na pôvodnú predkrízovú úroveň, okolo tých 30%, a my na konci roku 2019 sme mali takmer 50% dlhu. Čiže výrazne viac. Teraz bohužiaľ tie trendy sú také, že rating máme najhorší za posledných 20 rokov, zatiaľ čo v iných ekonomikách, či už zoberieme krajiny eurozóny ako Slovinsko, Chorvátsko, sa tá situácia zlepšuje, sa zhoršuje. Čiže ten trend máme zle nastavený. Treba otočiť tú loď, aby ten deficit sa dostal na také úrovne, aby nám takto dlh nerástol, pretože začína nám rásť dlhová služba. My v súčasnosti míňame nejakých 2,1 miliardy každoročne len na splátky štátneho dlhu. Predstavte si, koľko by za to mohlo byť napríklad každoročne nových nemocníc.